Ja som bol obézny. Ja som sa cítil veľmi zle. Niekedy, keď som mal okolo 45 rokov, som mal dosť zlú životosprávu a jednoducho som si začal uvedomovať, že nie je to cesta, ktorá ide dopredu so mnou, tak som sa prihlásil do jednej takej transformačnej súťaže v jednom časopise, ktorá prakticky bola o tom, že za 3 mesiace človek koľko schudne. Ja som sa do toho prihlásil, tak som sa do toho pustil. Nie ide o to, že som v tej súťaži bol úspešný, skôr ide o to, že naštartoval som nový svoj životný štýl, novú dráhu svojho života a dodnes považujem toto svoje rozhodnutie za to najlepšie v mojom živote. Do fitness centra vlastne môžu chodiť ľudia v každom veku. Samozrejme, mali by byť odborne vedení, hlavne zo začiatku, aby tie cviky robili technicky správne, aby správne dýchali. To je veľmi dôležité, toto sa naučiť. Pri cvičení mozog vylučuje nejaké endorfíny, ktoré sa nazývajú hormónom šťastia, kedy ten človek sa dostáva do úplne inej psychickej formy a nerozmýšľa nad tým, že jeho život končí, alebo nejak rozmýšľa nad nejakými chorobami. Posilňovanie je totiž, by som povedal, výsostne individuálny šport, v ktorom ten človek musí sám nad sebou začať rozmýšľať. Tie cviky vykonáva so zapojením mozgu, so zapojením mysle a toto sa musí naučiť. A keď toto vie, vlastne bude mať z toho cvičenia aj radosť. Bola som obézna, mala som 92 kg a mala som aj značné depresie, nebola som so sebou vôbec spokojná, cítila som sa úplne zbytočná, najradšej by som sa len zavrela doma a nikam nechodila. Tak som si vyhľadala trénera, aby mi pomohol a aby so mnou niečo teda urobil s mojou postavou a s mojím telom. Spravil mi program stravovací aj cvičebný, začala som s ním cvičiť. Prišlo sem niekoľko ľudí do tohto fitness centra, ktorí mali vážne zdravotné problémy. Napríklad jedna pani, čo si spomínam, mi priniesla zoznam, na ktorom mala 30 liekov, ktoré denne brala. Predpísalo jej ich 7 lekárov. No ja som žasol. A je zaujímavé, že keď tu po nejakých tých mesiacoch znížila svoju telesnú hmotnosť, preto povedzme si úprimne, že nadváha a obezita sú príčinou možno až 90% zdravotných problémov. Keď ona znížila tú svoju hmotnosť do nejakého normálu, tak vlastne potom samozrejme aj po porade s lekármi nakoniec dnes berie len 5 liekov. A preto toto cvičenie proste to je úžasné pre každý vek. Ľudia vyššieho veku majú určité obavy vstúpiť do fitness centra, pretože si myslia, že sú, povedzme, nemotorní, že sa tu bude každý na nich pozerať, lebo sú obézní a že budú stredobodom pozornosti možno nejakých posmeškov. Ani v tomto veku to nie je zbytočné, pretože ja som tiež začala po 50-ke, mala som 52 rokov, keď som začala cvičiť a považujem to za veľmi správny krok, ktorý som v živote urobila. Po fitness centre sa pohybujú ľudia, ktorí viac menej sú zameraní každý sám na seba. Oni si vás nevšímajú. To znamená, že ten človek sa nemusí hanbiť. Veľmi dôležité je práve u týchto starších ľudí to, aby začali s trénerom. Pravidelné cvičenie vo vyššom veku vás vlastne, dá sa povedať, neomladzuje alebo neudržiava v dobrej fyzickej kondícii, len v dobrej fyzickej kondícii, ale ovplyvňuje pozitívne aj vašu psychiku. Začalo sa mi celkom dariť, kilečka išli pomaličky dole a za 2 roky som sa postupne dostala na váhu 62 kg, čo je minus 30 kg z mojej pôvodnej váhy. Čo teda spôsobilo to, že som nadobudla aj nejaké sebavedomie a cítila som sa oveľa lepšie.
ako je systém v cvičení, tak musí byť aj systém určité pravidlá v stravovaní. Napríklad jesť často, jesť v menších porciách, pitný režim dodržiavať. Toto sú dôležité faktory, tie, čo absolútne rozhodujú o tom, kam sa vlastne dostanete. Keď si vyformujete telo, tak sa vám formuje pritom aj duša, pretože získavate sebavedomie. Mám 33 rokov, cez týždeň kopec roboty, nemám čas na fitko, maximálne tak 2 razy do týždňa, ale aj tomu sa človek cíti ako lepšie, keď si zacvičí. A chodia sem aj starší ľudia, ktorých obdivujem v 60 rokoch, makať vo fitku, ale má to čo do seba. Ja sa cítim fyzicky aj psychicky ako za mlada. Keď sa zamyslíme nad vekom ako takým, tak je dôležité, aby človek nestagnoval, aby ten organizmus neatrofoval. To znamená, že ten organizmus musí byť stále v pohybe, nedá sa sedieť na jednom mieste, musí byť nejaká aktivita. Nestačí len luštiť križovky, čiže nejak precvičovať mozog, ale treba aj aktívne pocvičiť. Mám 61 rokov napríklad, ale ja vám poviem pravdu, že vôbec si to neuvedomujem a doslova sa vyrovnám 40-tníkom, ktorí cvičia. To znamená, že možno sa vyrovnám 30-tníkom, ktorí necvičia fyzicky. Takisto aj myslením. Toto je ten môj tréner, ktorý mi vlastne pomohol dostať sa z mojich problémov. Ja sa nezaoberám dôchodkom alebo proste nejakými proste negatívnymi myšlienkami. Ja stále rozmýšľam ako v takom zmysle, ako keby som tu bol večne. Ja mám pocit, že som mladý, cítim sa mladý. Môžem si dovoliť to, čo cvičiaci 40-tník. Čo je úžasné.